Ahojte deti! Dneska budeme sa učiť planéty, dni v týždni, rok a aj mesiace. Ideme. Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún. My máme 8 planétov. Ideme na rok. Jar, leto, jeseň aj zima. 4 máme mesiace. Mesiace. Január, február, marec, apríl, máj, jún, júl, august, september, október, november, december. Ideme posledné. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota aj nedeľa.